Emocionálna regulácia. Prečo je to dôležité? Aj keď tá škola je veľmi orientovaná na ten ako keby kognitívny výkon a na tie informácie, tak tie emócie nie sú oddeliteľné, hej? A zároveň akože nie sú oddeliteľné ani od tých sociálnych interakcií, ktoré sa dejú v tej škole. Škola očakáva, že ťa to naučia doma očakávajú, že ťa to naučia v škole a všetci tak akože očakávajú a tie deti medzi tým nikto také... to pre istotu nerýpe. A opäť si myslím, že si to škola tým, že to tam nie je zaradené v tých kurikulách, tak si tým sťažujú proste svoju prácu. Lebo potom tie deti na teba vrieskajú a hádžu po tebe tie zošity a prskajú a neviem čo všetko. Sa rozprávame iba o tom, že kto vrieska viacej, vieš. No áno, a to si myslím, že vieš, že by jednak ako extrémne pomohlo tým mladým ľuďom a zároveň by to odľahčilo aj tým učiteľom a tým vyučujúcim. Majú ti vysvetliť princípy a keď sa deje nejaká akože krízová situácia, tak sa na to akože učenie ukáže príkladom. A povie sa, že dobre, tak teraz si všetci dáme akože 5 minút a teraz čo ste videli? Cvičenie, hej, a všetci sa ukludníme a môžeme ísť ďalej. To si myslím, že v tomto úplne zlyhávame.